Erich Maria Remarque, Na západe nič nové. Dej sa odohráva od prvej po poslednú chvíľu na bojísku. Len v niekoľkých retrospektívnych pohľadoch, spomienkach postav, sa dozvieme, z akého prostredia postavy pochádzajú, ako žili, prečo sa rozhodli narukovať ako dobrovoľníci skôr, než dosiahli patričný vek. Paul Beumer sa dostal na front ako dobrovoľník. Pod vplyvom triedneho učiteľa Kantorka sa prihlásila celá trieda. Dokonca aj slabý Kammerich. Siedmi sa dostanú spolu do oddielu. Dostanú sa spolu aj na výcvik pre nováčikov. Odvelia ich na front. Sú nasadení na západný front do zákopovej vojny, musia bojovať muž proti mužovi bodákmi. Stretávajú sa s modernými zbraňami a novou stratégiou, šrampely, bomby, bojový plyn, bubnová paľba, zákopová vojna. Paul umiera posledný z nich v októbri 1918, o niekoľko dní bude koniec vojny. Autor v románe ukáže každodenný život vojakov prehrávajúcej armády, ktorý sa najedia len vtedy, ak tesne predtým bol nepriateľský útok a mnoho vojakov si už nemohlo prevziať svoj diel. Sú slabo vyzbrojení, zle oblečení, ale nedezertujú, zotrvávajú na fronte, zabíjajú, aby neboli zabití. Presvedčili sa, že vojna nie je o odvahe, nie je o nenávisti voči nepriateľovi, je len a len o prežití. Sú generáciou, z ktorej mnohí umrú, aj keď ešte nezačali naplno žiť. Nesúhlasia s názorom starších vojakov, že mladým sa ľahšie umiera, lebo nezanechajú rodiny. Mladí si myslia, že starí sú na tom lepšie. Zomrú, ale aspoň vedeli, čo je život. Mnohí z nich nezažijú lásku, poda ktorí strávia noc s vyhľadovanými francúzskymi dievčatami, lebo im prinesú vojenský prídel potravín. Odišli z domu ako deti, keď sa vracajú na dovolenku, mesto svojho detstva takmer nepoznajú. Paulova matka zomiera na rakovinu a nemôže jej pomôcť. Vojaci vidia svojich priateľov a spolužiakov umierať v bolestiach. Paul prinúti ošetrovateľa, aby prišiel k trpiacemu Kammerichovi, ktorému amputovali nohu. Ošetrovateľ príde práve vo chvíli, keď jeho priateľ v bolestiach umrel. Paul niesol zraneného kata, priateľa a pomocníka celej skupiny, celé kilometre. Keď došiel do poľnej nemocnice, zistili, že kat je dávno mŕtvy. Okrem rany na nohe, bol zranený aj na inom mieste. Zažili stupidnosť niektorých dôstojníkov, vynikal hlavne desiatník Himmelstos. Bol postrachom Klosterbergu, kam sa dostali ako nováčikovia na niekoľko týždňov na vojenský výcvik. Ponižoval a trápil vojakov. Zneužíval svoje postavenie a ich podriadenosť. Paul musel zubnou kevkou drhnúť izbu, plaziť sa v blate a tak ďalej. Drill a poslušnosť, to bola armáda. Človek prestal mať svoju vôľu, svoju dôstojnosť, bol, len, vojakom. Keď sa desiatník ocitol na fronte, bál sa ísť do útoku. Museli ho vyháňať zo zákopu. Vojaci sa museli pozerať do tvári svojich obetí. Paul sa ukryl v jame po bombe pred kanonádou, zistil, že tam nie je sám. Bol tam Francúz, Paul ho zabil. Poprvýkrát videl človeka, ktorého zabil. Podľa papierov zistil, že sa volal Gerard Duval, bol typograf. Ľutoval svoj čin, bol by pre neho urobil čokoľvek. Paul umiera, jeho denník dopíše niekto iný. Zomrel v čase, keď zúrila zákopová vojna, keď vojaci nedobývali nové mestá, ale bojovali niekoľko dní o úsek medzi jednotlivými zákopmi. Správa z boiska znela, na západe nič nového.